Tento rok došlo k obrovskému nárastu odkazov na problematiku plochej zeme, anomáliám starých map a podobne. Zaujíma vás, aká táto myšlienka stojí za vznikom tejto témy a prečo práve teraz? Tak si zoberte kávu alebo čaj, usaďte sa a započúvajte sa. Naša planéta je multidimenzionálna. Plochá zem, ktorú si už mnohí vzali za realitu, nie je nič iné ako náhrada reality, zaciklené stelesnenie, hromnice. Obraz palacinky obklopené atmosférou nie je len zvedavým nemom. Je to mimoriadne dôležitý jav. Čím viac veríme v zjednodušený model našej evolučnej platformy, ktorú v tomto prípade predstavuje plochá zem, tým viac zjednodušenie seba a svoje schopnosti a zapadáme do programu niekoho iného. To vedie k uzavretiu kódov a softvéru v nás, aby sme pochopili multidimenzionálnu zem a našu multidimenzionálnu povahu. Svoje vedomie strčíme do tých vreciek reality, kde sa skutočne zdá ploché. Áno, na našou planetou sú podšetné energetické vrstvy, ale to našu planetu nerobí plochu. Teória plochej zeme je škodlivá náplň, ktorá má skryť a odvrátiť našu pozornosť od konkrétnych informácií o blízkozemskom priestore a obmedzených oblastiach. Systém a jeho pyramída moci musia byť utajené. Ich cieľom je zviesť nás z reality, z cesty k chápaniu našej reality spustením ďalšieho senzačného v úvodzovkách objavu. Čím viac je naše vedomie rozšírené, tým viac môžeme vidieť, chápať a brať. Ale systém vie, že naše mozgy je veľmi ľahké oklamať. Kľúčovú úlohu tu zohrávajú štyri hlavné faktory. Menovite. Naša schopnosť vnívať informácie a prekladať ich z viacrozmerného protokolu do trojrozmerného. Z tohto dôvodu veľa kanálov nemôže poskytnúť informácie prijaté hlasom, pretože jednoducho nepoznajú správne slova, výrazy a fungujúci prenosný protokol. Ochota nášho vedomia získať nové bez újmy na psychike. Nie každý je pripravený vidieť to, čo ani len netuší, alebo to vedome popiera. Prístupové kódy do iných informačných databáz sú pre každého z nás nie vždy tie isté. Pretože každý vidí vrstvu reality, s ktorou už interagoval, porozumel a dovolil si ju vidieť. Predstavte si človeka a tu cedí jasnovicou a každý vidí jeho energetický stav po svojom, pretože nemusí vidieť všetky vrstvy. Filtre nášho vedomia pri mnohých pozorovaniach UFO sa opakuje obvyklá situácia. Skupina ľudí vidí rovnaký objekt, no niektorí naň na druhý deň úplne zabudnú. Ich vedomie vyblokuje tieto informácie a dáva klapky na oči s tým, že táto situácia sa absolútne nemohla stať. V opačnom prípade vzniká deštruktívna kognitívna dizonancia. Môže spôsobiť skutočný výboh mozgu v dôsledku protichodných predstav, presvedčení, postojov, hodnôt a emocionálnych reakcií našej mysli. Navštívujeme multidimenzionálne reality a operujeme s našim lineárnym 3D vedomím. Jednoducho ich nemôžeme opísať, pretože neexistujú žiadne stabilné formy. Zem môže byť videná ako plochá alebo okrúhla, v závislosti od toho, ktorú vrstvu a v akom stave ju pozorujeme. Časopriestorové kontinuum je živé a nie je homogénne. Dýchanie neustále mení tvary z jedného alebo z druhého dôvodu. Na akú časť sa naše vedomie prispôsobí, na ktorú nosnú kvantovú vlnu sa naladíme, sa potom stane iba našou realitou. Keď vyjdeme zo svojho tela a vstúpime do jednohmotnej roviny, najprv pred sebou vidíme flexibilnú pohyblivú guľu, potom sa obráti na ruby a ocitneme sa v nej. Ďalej sa guľa otvára a rozprestiera s nerovným povrchom a hojíba sa ako koberec so zakrivenými rohmi nahor.
Tieto krivky sú časopriestorové, to znamená, menia sa na nich priestorové a časové parametre. Keď stúpame vyššie, vidíme, kde leží táto rozvinutá guľa Zeme v niekoľkých realitách, ako poschodová torta. Tento koláč sa nenachádza v priestore v našom zvyčajnom vnímaní, ale v množstve svetelnej hustej hmoty bez tmavého zapustenia. Tento priestor je oveľa skutočnejší a nasýtenejší ako iluzórna a nestabilná Zem. Tesne susedí s ďalším konštruktom, obrovským multidimenzionálnym fraktálom podobných útvarov. Okrem pozemského, povedzme, listkového cesta, je v ňom niekoľko inklúzií, ale v globále je to nekonečné a určite zásadné. Prečo naša planéta z určitého miesta pripomína šošovku? Na jednej strane vypuklú a na druhej plochu. To posledné je miesto spojenia vo fraktále s ostatnými časťami. Je to portál do všetkých dimenzií a priestorov. Priehradná polguľa, ktorá má zvláštny lom svetla. Ak pozorujeme šošovku zhora, Zem vyzerá ako v NASA fotografii. A ak sa na to pozriete z boku, zdá sa byť plocha. To vytvára ilúziu 3D sveta a skresľuje vnímanie multidimenzionality planéty. Kozmické toky vstupujú na Zem v mieste jej spojenia so základnou doskou, kde plocha času sedí s hranicou portálu s multidimenzionálnym fraktálom. Plocho šošovky zabezpečuje výmenu energie. Zem je produktom a pokračovaním materského systému, živá bytosť na tele iného živého organizmu. Podporuje všetky funkcie našej planéty vo všetkých dimenziách a štruktúrach, vo všetkých hustotách a vibračných frekvenciách na každom poschodí. V blízkosti Zeme sú ďalšie šošovky svetov základnej dosky a veľké množstvo ich priehradných hemisfér. Môžeme cez ne preniknúť do ktorejkoľvek časti fraktálu pomocou nášho jednohmotného tela, ale radšej zostaňme dnes vo fyzickom 3D korpuse. Aký je teda záujem temnej strany a drakoreptiliánskych vládcov na presadzovaní teórie plochej Zeme, ako aj mnohých iných vedeckých postulátov, ktoré ich vyhlasujú za jediné pravdivé? Len jediný účel. Totálny podvod. Pretože keď poznáme pravdu, môžeme spochybniť aj všetko ostatné. A ilúzia vytvorená ich informáciami v našich mysliach bude zničená. V dôsledku toho vidíme len to, čo vieme. Navyše, zámerne do nás tlkajú presvedčenie, že Zem je v nebezpečenstve. A naliehavo ju treba zachrániť klimatickou agendou, digitalizáciou. Táto najrozsiahlejšia záchrana nás a naše vnímanie ešte viac otupuje. Vytvára víry neustáleho strachu a paniky, ktoré destabilizujú jednohmotné roviny Zeme a našu časť materského fraktálu. Tom po mnoho tisíc ročí temní mimozemšťania a ich tzv. Elita dokonale vyletili mechanizmus riadené našho vedomia. Prinútili naše ego pracovať v móde myslenia a dokazovania. Čo znamená? Jeden si myslí a ten druhý to dokáže alebo vyvráti. A akceptujeme len výsledok diktovaný našim predchádzajúcim presvedčením, postojmi, vzdelaním, spoločnosťou, dostupnými informáciami, dokonca náboženstvom, náladou, zvykmi a ďalšími inými sociálnymi faktormi. Donedávna akademická veda a my, ktorí sme ju nasledovali, považovali dualizmus medzi vlnami a časticami za hlúposť, za šialenstvo. Po rozbití mnohých zdrojov poznania, mnohí vedci rozpoznali, že kvanta a elektróny sa vo fyzickom svete prejavujú ako častice len vtedy, keď sú pozorované. To znamená merané. Zvyšok času sú tu vlny neprejavenej energie. A teraz nám tieto stĺpy naznačujú, že pri pozorovaní kvantového poľa mimo pozemského priestoru sa formuje
len ako ploché a kolektívne vedomie mnohí. Mnohých to už prijali ako nevyvratiteľný postulát. Zombifikácia doteraz fungovala perfektne. To, v čo veríme, sa stáva našou realitou, ale iba trojrozmernou a žiadnou inou, či o tom vieme, alebo nie. Táto situácia úplne vyhovuje mimozemským vládcom a systému, pretože takto ich všetci krmíme našou energiou a cez nás ako upíry nasávajú obrovské množstvo životnej energie z celého miestneho vesmíru. Nemusíme lietať ďaleko, aby sme sa dostali z diablovej pasce. Musíme si len pamätať, kto sme, kde sme a kam ideme. Absolútno a spolutvorcovia už dávno spustili novú realitu a výsledky už môžete vidieť. Stále viac prebudených vychádza z ilúzie, pomáha sebe a Zemi pri obnovení plného spojenia s veľkým kozmom. Planéta tiež aktívne zvyšuje vibrácie a pomáha nám, svojim deťom obnoviť a odblokovať kanály výmeny energie. Je zrejme, že tieto procesy sú škodlivé pre temnú stranu a pozemských bežcov, pretože sú zbavení voľnej životnej energie, takže sa nás snažia čo najlepšie udržať na nútených myšlienkach a teóriách. Ale je to stále ťažšie robiť to každým dňom, pretože prebudení ľudia a Zem sa aktívne snažia o zjednotenie a o celkové odlišné globálne zmeny. V našom miestnom vesmíre sa planéty formovali smerom nadol od 12. dimenzie. Svetlé a tmavé sú zmiešané vo všetkých vrstvách. Líšia sa štrukturovaním a náhodnosťou. Chaos a štruktúra sa prejavujú ako vojna a mier. Vojna prebieha v pevných svetoch ako reakcia na tuhosť ich štruktúry. Vojna to vyhodí do vzduchu. Chaos naopak je tvorým katalizátorom, vďaka ktorému sú procesy aktívnejšie. A vojna nie je potrebná pre rozvoj. Toto je však iný mechanizmus evolúcie, ktorý sa temná strana snažila zaviesť vojnou, aby zničila nie starú, ale novú štruktúru miestneho vesmíru a Zeme. A Pleroma im túto výzvu splnila. Dňa 15. novembra 2023 to prostredníctvom jednotného hierarchického kanála, vnútorným Armagedonom a úplnej transformácii dosiahla. S ich pomocou svetelní bojovníci prenikajú do zostávajúcich temných svetov miestneho vesmíru a vrecie k negatívnej reality na Zemi, aby ich znútra paralizovali, zničili a aby oslobodili posledné priestory a dimenzie od temných a šedých. Paralelne odstraňujeme z planéty tvrdé energie, ktoré môžu robiť iba spolutvorcovia ako hlavní účastníci transformácie Zeme, čím ju a ľudstvo pripravujeme na silnejšie energetické toky. Kríza neprešla, ale blíži sa ku koncu. Všetci pozemšťania z tejto krízy vyjdú rôznymi spôsobmi, v súlade so svojimi energiami. Mnohí si ešte neuvedomujú, kde skončia, iní začnú prehodnocovať svoje činy počas života na Zemi aj mimo nej. Každý si napokon môže vybrať cestu, buď k úplnému zániku, alebo k ďalšiemu vývoju na základe svojich životných priorít. Nikto nikoho nebude nútiť. Po sledovaní všetkých životov uvedomení si, že za všetko musíme platiť, vypracovaním karmy a samoliečby, sa každý vedome rozhodne, ktorým smerom sa vydá ďalej. Život na úkor iných je zločin a bude nemilosrdne potláčaný a nami potrestaný. Tento postulát bude odovzdaný každému pozemšťanovi, hosťovi alebo útočníkovi planéty. Každému sa ukáže, k čomu môže tá či oná voľba cesty viesť. A nebude to plochá Zem, verte mi priatelia. Pôvodne bola Zem vytvorená ako bežná realita pre rôzne druhy tvorov. Po dlhú dobu to tak existovalo a a priori poskytovalo vynikajúce podmienky pre rozvoj stoviek civilizácií a miliard duší. Neskôr sa jednotná realita začala stratifikovať. Dlhodobo bolo veľa experimentí s časom, priestorom, prírodou, práce s paralelnými dimenziami na Zemi a tak ďalej. No a potom sme prijali dôležitý bod, naše postupné upadnutie do mnohých ilúzií, zbavenia sa zodpovednosti za svoj život
a ponechanie nášho vlastného vývoja. V dôsledku toho sme úplne stratili kontakt s multidimenzionálnym veľkým kozmom, našimi vyššími ja a monádami, každý deň sa vzdialujúci od zdroja. Stratili sme kontakt so všetkým a postupne sme prestali cítiť a chápať Zem. Pre vývoj planéty sú veľmi dôležití tí, ktorí ju obývajú, pretože sa vyvíja. A vyvíja sa nielen sama od seba, ale aj s nami a cez nás. Náš hlboký spánok uspával aj našu Teru. Súčasná realita je spoločnou ilúziou všetkých jej účastníkov. Je to sen z Neme, znásobený snomi obyvateľov. Toto je umelá platforma systému, kde zúrime, filozofujeme, cestujeme, pričom zostávame v rámci veľkého jedného spánku. Čím pasívnejšie žijeme, tým hlbšie sa ponoríme do všeobecného zabudnutia a tým viac sa 3D konštrukt posilňuje. Zatiaľ, čo my sladko a zdravo spíme, vidíme nočné mori, potom idylku Zem sa míňa svojim vibráciám. Vyčerpávajú sa jej vitálne síly, jej duše pri absencii normálnej výmeny energie s nami, s materským fraktálom a s veľkým kozmom. Podlosť tejto situácie je v tom, že chceme v našej ilúzii ostať, ale táto ilúzia nás robí neautonómnymi, pretože sme fyzicky súčasťou Zeme a prijímame životnú silu nielen z vyššej reality. Na záver mi dovolte pripomenúť slávny citát Winstona Churchilla. Úspech nie je konečný, neúspech je fatálny. Počíta sa odvaha pokračovať. Takže nech je váš sen akýkoľvek, akýkoľvek cieľ, snažte sa oň. Nenechajte sa odradiť neúspechmi, namiesto toho ich použite ako odrazový mostík na stúpanie vyššie. Stále si verte a poznáte moje motto. Nikdy sa nevzdávajte. Pretože pamätajte, že víťazmi nie sú tí, ktorí nikdy nezlyhávajú, ale tí, ktorí nikdy nepristanú. Takže sa vybavte tento rok odhodlaním, vytrvalosťou a vaše víťazstvo je hneď za rohom. Drahí priatelia, to je už na dnes všetko. Ďakujem vám veľmi pekne za vypočutie tohto videa. V komentároch po videom mi dajte vedieť, čím teda vy sami v tomto roku prispiete k úspešnému tranzitu do 5D našej Zeme. No a ako vždy by som chcela poprosiť aj o zdieľanie a like na video, ak sa vám páčilo. Ak chcete podporiť tento kanál, tak v infoboxe pod videom nájdete všetky informácie a ďalšie zaujímavé linky na môj denný blog. No a nezabudnite ma samozrejme sledovať aj na Telegrame, na ktorý nájdete odkaz tiež v infoboxe pod videom.